Rozprávku na dobrú noc číta Mária. Deti, deti, milé deti, dnes vám chcem porozprávať rozprávočku o malej myške. No, rozprávočka to vlastne nebude, ale príbeh, ktorý mi cez prázdniny porozprával malý sused Myško. Tak, milé deti, pekne počúvajte. Jedného dňa do domčeka Starkej zavítala myš. V domčeku nastala pohroma a ja som myšku nevedel inak pomenovať ako pobehajka Úšania. Raz bola tam a zasa hentam. Môj malý jazyček bol vyplazený až po šnúrky na teniskách. Skrine pootvárané, šuplieky po zemi, no skrátka, tri izby boli prevrátené na ruby a ja uprostred tej kopy neporiadku so smutnými očami. Čo už, vravím si, veď ja ťa dostanem. Bežal som do kuchyne, nakrájal som kúsočky slaninky aj klobásky a do brvotky vložil do šlopca, teda pásce na myši. To Starka má kadejaké slovíčka uložené v pamäti. Čakám pri pásci zo 2 hodiny. Márne. Pýtam sa Starkej, že by naša myška Úšana nebola hladná? No tá sa iba pousmiala a odvetila. Vnúčik môj milený, darmo čakáš na myšku. Tá už bude dávno. Fuč. Fuč? To akože sa vzdala slaninky aj klobásky? Nechce sa mi veriť, vravím babke, ktorej na perách poihrával úsmev. Aj vy ste určite zvedavé, milé deti, prečo ten úsmev na tvári? Tak vám to teda prezradím. Babka otvorila do záhradky dvere a ukázala na mačku, ktorá si pod stromčekom mlsným jazyčkom olizovala fúzik maličký. Tak dobrú noc, milé detičky. Dobrú noc.